Dobrý deň, chcel by som vám predstaviť jedného z najvýznamnejších Rómov v Gelnici, ktorý by vám chcel povedať niečo o momentálnej situácii na Slovensku. Ako sa cítiš tu na Slovensku, ako tu a v Gelnici a toto veci? Gelnici? Nie som čo. Normálne, že jak sa cíti, že či si spokojný na Slovensku, alebo rozmýšľaš nad odchodom do Anglicka alebo do Belgicka? Tam nie. Nie? Nie. No a dám ti nejaké teraz z matematiky otázky, hej? Povedz mi, koľko je 3 plus 2? 4. Výborne. Koľko je 4 plus 7? 6. Výborne. A opakuj po mne, budem ti hovoriť mužstva z NHL a budeš opakovať po mne, hej? Ottawa Senators. Astatora. Výborne. Tampa Bay Lightning. Patali. Výborne. A Toronto Maple Leaf. Poltori. Portori, hej? No a ešte mi povedz Manchester United. North-East. Výborne. A ešte mi povedz Chelsea Londýn. Zezody. Zo Londýn, hej? No. A koľko máš súrodencoch? 2. 2 máš súrodencoch, hej? A to sú ono, či oni, či one? Nie, chlapci. Chlapci? Hej. A jak sa volajú? Alus, nie? Alois, hej? Ty si Alois a henty dvaja sa volajú Alois. Vy ste traja Alois, hej? Hej. Dobre.